Takisti tu je Maniax a v tomto videjku sa opäť pobavíme o Scorpionu M56, ktorý bol teraz k dostaní na internetovom shope Wargamingu, a keďže tento, alebo už dávnejšie, nielen tento tančik, ale aj iné tanky už nie sú za goldy, ktoré som si až šporil na to, aby som si kupoval neskôr tančiky z in-game shopu, tak som sa rozhodol, že si ho teda kúpim a vyskúšam, čo tento tančik je schopný v boji. A keď hovorím, že opäť, a vy ste ešte do mňa videjko na M56 nevideli, tak niektorí ja videli včera, tak to hneď vysvetlím veľmi krátko. Mne sa totiž podaril taký husársky kus. Ja som nahral toto videjko s cheatom. S cheatom tu bol Destruction mod a tu sa objavovali také bodky na mape a tak ďalej. Ja to samozrejme nehrám s cheatmi. Pred mesiacom som skúšal ten Destruction mod, preto u mňa na hardisku ostal. A on aj ostane pre nejaké veci, keď budem skúšať, ako v replayoch, ako to, že na mňa nepriateľ prišiel, že vedel, z ktorej strany idem, a budem vedieť, či teda používal cheaty alebo nie. No a ja som robil v podstate veci, ktorých, vidíte, že v replayoch mi nefunguje počítanie, nefunguje mi počítanie nabíjania, a to v žiadnom z mojich zameriavačov, ani v tomto laboroval som, s tým kopíroval som tu všelijaké mody a nefunguje mi to. No, neviem prečo. Napríklad teraz mám, nepožívam žiadny, toto je štandardný zameriavač z hry, aj tak mi to nepočíta sekundičky, ja som z toho dosť nešťastný. Dokonca mi neukazuje ani, koľko nábojov mám v zásobníku, čo je už dosť teda tristné. No, a tým pádom som nejak kopíroval staršie zameriavače a tieto veci a proste sa mi podarilo tam dačiť. No mea culpa, samozrejme, že ja to tak nehrám a som proti takýmto veciam. Ono zase, ten Destruction mod je na 80% približne úplne, jak by som to povedal, na nič, ale v niektorých situáciách dokáže mimoriadne pomôcť. Hej. Je to v podstate, ten mod je samozrejme, že cheat. No a ja som sa rozhodol, aj keď som mohol nechať to videjko také, aké bolo, ja som sa rozhodol, že ho zmažem, lebo rozhodne ja tu nebudem robiť reklamu na takéto mody. A rozhodne nebudem chcieť, aby si komunita o mne myslela veci, ktoré nie sú pravda. Takže z týchto dvoch dôvodov som to dal preč, no a teraz sa môžeme už venovať. Samozrejme, všetci, ktorí to videli, alebo boli to staršie videjko, mali, všetkým sa ospravedlňujem, že teda také niečo z mojej strany vyšlo. Ostatným sa čestne priznávam, že také som, ako takú nahrávku som spravil, a samozrejme hneď to aj napravujem, takže dúfam, že som to aj zároveň odčinil. No a poďme ku Škorpioniku. Škorpionik je tank, ktorý ma veľmi sklamal. Veľmi ma sklamal preto, lebo tešil som sa na jeho dynamiku, na jeho mocné telo s brutálnou penetráciou, to je 212, keď sa nemýlim, 219, damage 240, s hitmi to má 275 penetráciu. Veľmi som sa tešil na tento tančík, nevadí, že je to kartón, čo kartón, hliník. Ale to, čo som dostal za svojich 19 evričiek, je, ja vám poviem, no, ak by to stalo 5-6 eur, nepoviem, ale za 19 eur dostať takýto premáčik, áno, nemusíte väčšinou času používať prémiovú muníciu a dosť silno zarábate v tomto tanku nejakých 40, 50, 60 tisíc, záleží od bitky, je to predsa len tier 7, to nie je 8, ktoré zarábajú silnejšie, ale poprvé, o armore sa nebáme, hej, tam, tu neexistuje žiadny splash, tu vás proste všetko, čo vás trafí do okola 10 metrov v podstate, tak vám ničí moduly, ničí vám to posádku, proste priamo na nich ide každý zásah. A to je veľmi, veľmi nepríjemné, veľmi tristné a dosť na to tančík trpí, čiže Artinka, absolútne zlo pre, a vôbec, čiže Artinka, to k vám pribehne lajtík, obyčajný lajtík, ja som zažil, že prišla ku mne AMX 12, ona nabila hečka, 30 nábojov má
a on nosí hečka. Nabil hečka, ten čo so mnou spravil s dvoma výstrelmi, to normálne vyskakovali jeden po druhom z môjho tanku, paňáci. No a dobre, čiže o armore sa nebavme. Silueta je nizučka, v podstate nemá to ani väžu, má to len dielo. To je len dielo. No ale, keďže má hore len dielo, a vám to dielo väčšinou, keď to hráte rozumne, lebo sklon má ten tank 10 stupňov, tak hráte to ako keby, že cez väžu, hráte to cez dielo, tak máte vždy poškodené dielo, vždy. Tu proste každá rana, alebo každá druhá je dielo dole. Moduly sa silno poškodzujú v tomto tanku, je to také niečo jak Leopard v menšom. Veľmi náchylný je na poškodenie motora, na poškodenie amorek, ani nehovorím, hej, a poškodenie diela. A bez diela, alebo s poškodeným dielom je to tento tank úplne na nič, lebo rozostrenie hlavne z otáčania podvozku je brutálne cez celú v podstate obrazovku. Tam netrafíte nič, no, aj keď je to zameranie diela nízke, ale aj tak rozostrenie v pohybe je veľmi silné a vlastne tento tank má do boku tie horizontálne uhly 12-12, to je strašne malo. Ja som čakal, že aspoň 90 stupňov tu bude, keď už sa tá celá väža nemôže točiť. Nie, 12 stupňov, to je ešte menej ako má súčet vertikálnych uhlov, kde má dohromady 25 stupňov a tu má 12, 24. No proste veľmi málo. Handling diela je zlý. Je zlý. Všetko, na čo stavia toto dielo, je jeho penetrácia. 212. No ale porovnajte si to s takým Hellcatom, to je prosím pekne tier 6. Ten má s premákom 240, ten má 250, ale to je vlastne 279, ale to je to isté, lebo Hellcat má podkalibre, pozor, podkalibre, kdežto, a tie majú ešte aj normalizáciu dvojstupňovú, čiže sa natáča na pancier ten náboj, normálne APčka, ako viete, majú 5 stupňovú normalizáciu, čiže to je o niečo viac ako 240 penetrácia. Dajme tomu, že 255, hej. No a hity nemajú, hej. Hity letia pomalšie, také kopčeky robia, kdežto pod kalibre letia strašne rýchlo. Hellcat má väžu, vie utekať a strieľať dozadu, vie sa nastavať, vie v meste, vie vykúknuť, vystreliť a ísť naspäť. No tento nevie. Tento Škorpión to nevie. Čo sa týka takej nebezpečnosti tanku, je Hellcat úplne iná káva. Aj keď ho ponerfovali do nepričetna, nevie sa hýbať veľmi dozadu, dopredu mu to celkom ide. Ale pozrite sa, ani tento tank není nejaký atlet. Je to prosto... Ja som bol z dynamiky veľmi sklamaný. Áno, má to napísané v parametroch 45 dopredu, 17 dozadu. Tých 17 je ináč pekných, hej. To je naozaj parameter iné TDčka. V podstate ani cúvať skoro nevedia. Hej, prípad Hellcata. Ale to vám veľmi nepomáha. Tu by sa žiadala ďaleko inakšia dynamika na takýto tank. No a čo sa týka kamufláže, tiež som nemal pocit, že by tento tank nejak vyskakoval z rady. Proste tam, kde má iné tanky, v iných tankoch, kde ma zasvietil nepriateľ, tam a zasvietili aj v Skorpione, kde zase som nebol zasvietený, a kde som vedel spokojne strieľať, tak som nebol zasvietený aj v Skorpione. Proste taká... Viete, nebudem vám tu rozprávať nejaké čísla, parametre a tak ďalej. Prosto to sú také subjektívne pocity, subjektívny pocit zhrania. No a čo sa týka výkonu, snažil som sa skillovať ako som len mohol na tom Skorpióne, aby som dosiahol aspoň porovnateľné výsledky s ostatnými tankami. Vidíte to rozostrenie, prosto v inom tanku by ste rovno lúpli, hej, po FV304, tu na rozostrenie obrovské a musíte sa zameriať. Zameravanie je nízke, ale rozostrenie je obrovské a to vám robí veľké problémy potom v tom, aby ste trafili. Špic má jednoznačne zlú posádku, to bude nejaký prosto nováčik, lebo keď má po výstrele, no už ma teraz spotol. Ale predtým ma nespotol, takže...
Takže asi takto. No ja tu v tejto bitke sa snažím urobiť, čo sa dá. Bohužiaľ, aj Arta je skiller, aj T28 je skiller. T28 je fullka. Takže snažím sa. V tento moment viem, že T28, keby išiel na cap, tak čo on asi nespraví, tak mu to bude veľmi dlho trvať. Takže ja sa snažím ísť po Artine a potom sa vrátim. No 45 km, no mal by som to nejakým spôsobom stihnúť, ak bude mať šťastie. Naša Arta veľa nepomohla. Ten je chlapec úplne bezprizorný. No a idem takým spôsobom zľava. Ja viem, že tá Arta bude sprava. Tak keď ma zasvieti, že sa viem žuchnúť tu na trošku sa skryť, na plné pecky idem. Už dávno som bol zasvietený, už dávno. Dostal som dve nepríjemné pecky. Jednu som dostal hečkom od HTCčka. A jednu som dostal od Artiny, veľmi to bolo zase veľmi šťastné. A vidíte, že dvaja mi vyleteli z tragača. V podstate opravil som si Gunnera a nemal som to robiť. Nemal som to robiť. Dobrú som dostal pripomienku od jedného hráča, ktorý mi napísal, že mal som si opraviť Commandera, lebo v podstate teraz prišla chvíľa, keď, ako sa hovorí, v jednom krásnom našom československom filme Matisek sa posral a ja som sa posral, lebo ja neviem, či som zasvietený, či nie som zasvietený. Neviem, či ma vidí T28 HTC. Aha, žuchol dole M44, musí byť buď. On proste niekde svieti. On proste niekde svieti. Buď je v meste, alebo niekde. Ja netuším, kde je. Takže ja to zrýchlim v podstate, už ho nenájdem. Keby som aj nemal dielo, tak tá červivá dynamika toho škorpiona možno by mi dovolila dať napas T28 naplno bez Gunnera, bez strelca napas. No to by bol vabank, ale možno by som ešte mohol niečo spraviť, by som vedel, som zasvietený, že niekde je tá T28. Takto netuším, neviem. A v podstate čakal som, že čo urobí on. A to nie je taký nejaký hráč, ktorý by len tak oddal svoju kožu. Takže on sa niekde drepol do sejfu, niekde, kde ho nemôžem asi obísť, oprel sa o nejakú stenu a čaká na mňa. No a v podstate sme to prečkali obi dvaja a z tejto bitky bol draw, ale bola to totálne prehratá bitka, ktorú sa ešte podarilo trošku vystrieľať. Ak by naša Artinka nebola taký tupec a nenechal sa streliť HTC-čkom, tak možno by to dopadlo iná. Ale tak v randome môžete čakať. Pozrite sa, tu som myslel, že je a nie je tu. Hej. Keď sa skončí bitka, on by sa mal, a je vo vašom render range, T28, tak mal by sa vysvietiť. Hej. Tak to funguje. Lenže všimnite si, že bitka sa skončí a on nikde v meste nie je. On sa nikde v meste ani neobjavil. Čiže on v meste ani nebol. Čiže kde bol, netuším. A jak dostal našu, jak vysvietil našu Artinku, ktorá bola na kape, veď to je pomalý tank, neviem, netuším. Som z toho zdrcen a na konci bol draw, no a dali mi Masterika. Hej, mohla to byť možno, mal som aj lepšie hry s lepším damageom a tak, ale Masterik to nebol. V tomto prípade to bol, takže vám ukazujem toto videjko, no a wow, opa, tak, OK. Tak som sa preklikal na TeamScore, kde mi teda veľmi moji kamoši nepomohli, hlavne tier 7-čkový, hej. Kamoš so mnou v platune, ten proste vychytal bomby, tu bola asi tá hlavná príčina, kde boli pristihnutí v meste, ako tam krosovali a asi podostávali pecky, ja neviem, T28 prototyp, ako, no, čo budem rozprávať, proste tam bol ten veľký rozdiel, osmičky nič, sedmičky nič, hej, no, aj Bulldog, to sú slabé výkony, nič sa nedá robiť, no, takže
v tomto boji nie, možno na budúce. V každom prípade výsledky, alebo teda hrateľnosť v Skorpióne nie je dobrá, lebo to nie je univerzálny tank a v mestách ste úplne stratení. Potrebujete aspoň poloodkrytú mapu, aby ste vedeli, čo to spraviť. Teda nie je to tančik do každodenného randomu. Je to tančik, kde na niektorých mapách urobíte dobré výsledky a potom ich ukážete niekde, nahráte na VOD replays a tak ďalej. Wow, môj Skorpión urobil taký, nastrieľal trojku, štvorku, peťku, neviem, sú aj takí borci, alebo sa im tak pošťastí. Ale priemer toho poškodenia s tým tankom, no to sa musíte strašne potiť. Prijete do mesta, tam dostanete dve pecké, dve strojky a už pozeráte len z nebička na svoju komandu, ako sa snaží dohrať hru. To iné tanky TDčka sú na tom ďaleko lepšie. Už aj ten Hellcat dokáže v meste urobiť riadnu paseku, kdežto tento Škorpión len keď má šťastie. Takže asi takto. Keď ho v garáži nemáte, ja som ho silno chcel mať v garáži, tak ho mám a nie je to nič, na čom, čím by som chcel hrať. A už vôbec nerobím na ňom 3 marky. No a som trošku sklamaný zo svojej investície. No nech sa v Wargamingu jak by som to povedal, nech si moje peniažky Wargaming nie že užije, ale nech ich použije na to, aby vylepšoval túto hru a nech nám donáša lepšie premaky ako tento, lebo je to veľmi zaujímavý tá koncepcia, všetko, myslím si, že taký netradičný, ale do randomu si zoberiete dačo iné. Už len tá SU-122-44 je ďaleko iná pecka ako toto čudo. Tak to bolo odo mňa všetko. Majte sa krásne, borci. S vami bol Maniax. Čau, čau.